eSIM je budúcnosť. Digitálna SIM predstavuje významný technologický krok a postupne nahrádza tradičné fyzické SIM karty. eSIM sa raz pravdepodobne stane celosvetovým technologickým štandardom. Medzi hlavné výhody eSIM nepochybne patrí to, že zariadenie nepotrebuje miesto na fyzický SIM slot a tak vie výrobca napríklad mobilu vyplniť dané miesto nejakým iným komponentom. Nedávno som prešiel zo starého iPhoneu na nový iPhone. Všetci vieme, že tento prechod je veľmi jednoduchý a intuitívny. No a inak tomu nebolo ani tentokrát v mojom prípade, keď už roky rokuce využívam technológiu eSIM. Takzvaných eSIM profilov môžete mať v telefóne nahratých viacero a kedykoľvek sa medzi nimi pohodlne prepínať. eSIM má určitý ekologický prínos a takisto zvyšuje bezpečnosť zariadenia. Napríklad zlodej sa nevie len tak jednoducho zbaviť vášho telefónneho čísla a tak sa zvyšuje celková vystopovateľnosť daného zariadenia. V neposlednom rade je eSIM super v tom, že keď sa hocikedy rozhodnete využívať služby nejakého mobilného operátora, tak ich viete začať využívať prakticky okamžite a netreba nikam chodiť.